dokonca taký vážny zásah, že moje právo, naše právo na slobodu slova a slobodného výmenu názorov a informácie muselo byť potlačené. Právnický názor sudca kráľa môže patriť jediným jemu. A nakoniec možno slovenský justičný systém ho odmietne. Ale hrozba, ktorý stelesňuje, že malá skupina chamtivých, bezohľadných a teraz aj bojazlivých ľudí si môžu kúpiť moc proti nám všetkým, je reálna. A ako napísal americký štátnik Thomas Jefferson, keď nespravedlivosť sa stane zákon, odpor sa stane povinnosťou. Takže to beriem ako moju občiansku povinnosť, aby som vám prečítal pár vied z tej hanebnej a zakázanej knihy. Netísaka spisu Gorila, nespomína meno Haščák, hovorí dokonca o inej krajiny než tá, v ktorej žijeme, ale aj tak, tieto slova sa vraj nemôžu uverejňovať a vy ich si nemôžete prečítať. A možno sa ani nestojí o tom, aby si to prečítali, ale to je už druhá vec. Frázu cnostnej minority poprvýkrát použil anglický historik. Opísal ňou politické nepokoje v Taliansku začiatkom 90. rokov. Potom ako mafia dala zavraždiť dvoch odvážnych sudcov, ktorí poslali stovky gunnerov do basy. Opisy toho historika pripomínajú situáciu na Slovensku teraz. Písal o, citujem, degradácie vlády strán, o rozšírenej miere korupcie, o prevladujúcej povýšenosti a arogancii. Zároveň si všimol aj niečo pozitívne. V každej časti štátu sa vyvinul odboj, ktorý možno nazvať cnostnej minority. To znamená, že vzdorujúce elementy, ktorí boli posadnuté myšlienkou, že oficiálna morálka krajiny, jej zákony a ústava by nemali slúžiť len ako figový list na zakrývanie korupcie. Znechutenosť spoločnosti nad spôsobom, akým politické strany zvládli, boli veľmi rozšírená. Stredná trieda verila v podporu verejnej etiky. Všetci si veľmi silne uvedomovali, ako by veci mali fungovať, hoci skutočnosť bola celkom iná. Myšlienka cnostnej minority sa znova objavuje v knihe ďalšieho historika, ktorý písal o mafii. Len málo krajín má to šťastie, že môžu považovať niektoré veci za jasne dané, ako napríklad fakt, že pred zákonmi sú všetci rovní, alebo že štát sa má slúžiť záujmom všetkých občanov a nie záujom kamarátov a rodiny, alebo kohokoľvek, ktorý je práve pri moci. Príliš často musí cnostná minorita zo všetkých vrstiev spoločnosti a všetkých politických presvedčení v Taliansku a nie len v Taliansku za tieto hodnoty dennodenne bojovať. Vybral som túto pasáž, lebo práve tak si predstavujem vás, ktorí si dnes tu stojíte, ako cnostná minorita. Znechútené spôsobom, ako strany doteraz viedli túto krajinu. Uvedomujúc, ako veci by mali fungovať. Stotožňujúc za hodnotami, ktorí zdieľajú slušní ľudia všade, a odhodlať za tieto hodnoty dennodenne bojovať. Dá sa povedať, že ľudia, ktorí stojí na druhej strane od vás, ktorí kupujú politikov a sudcov ako čínske topánky na Miletičovej, sú ako mafia. Sú tu v zákulisí od roku 1989, kedy prezliekli kabaty, aby sa z nich stali príklady demokrati, Slováci, veriaci, ale hlavne vlastníci sprivatizovaného majetku. Sú teraz hlboko zakorení a skoro neožorovateľní. Keď zavili bombou týchto dvoch talianských sudcov, Falcone a Borsellino, nastala vlna protestov a v Palerme pochodovali tisíce ľudí. Jeden z nich bol malý chlapec. Nosil transparent, na ktorom bol napísaný na jednej strane "Chcem byť hodný na Falconeho" a na druhej strane "Chcem byť hodný na Borselliniho". Ja tiež mám chlapa. Mám 12 rokov. Som rád, že necíti potrebu tu byť a že radšej rieši detské záležitosti.
Ale zároveň sa bojím, že ak si neporadíme teraz s tou našou mafiou, neskôr si zvolí inú formu protest. Že príde ku mne, keď bude mať 18 rokov, aby mi povedal, že chce odísť do Slovenska. Že ide radšej študovať do Anglicka. Že sa určite vráti, ale že teraz chce skúsiť život inde. Problém je, ako určite aj vy poznáte, že sa často nevrátia naše deti, naše bratia, naše sestry. A ak áno, sú nešťastní z toho, čo vidia. A ani sa im nemusíme čudovať, koľko rokov sme my sami zvykli na to, že je to jedno, čo sa hovorí alebo píše v novinách, aj tak sa nič nezmení. Nie je to normálne. To je ako keby sme boli žaby, ktorí sa pomaly uvarujú vo vode a ani si nevedomujú, že zomrú. Neviem ako vy, ale ja mám už toho plné zuby. Nechcem, aby moje deti mali na výber len nasledovne. Buď musia upratať tú špinu, čo my sami sme nedokázali, alebo musia odísť žiť inde. Ja chcem byť schopný im povedať, že nastal zlom, že sme sa zobudili a že sme sa začali naozaj starať o veci verejné a spoločne. Že sme si uvedomili, že naše požiadavky a tužby sa dajú realizovať iba cez hlasy v parlamente. To znamená, napríklad, ak chceme posunúť voľby na september, treba 90 hlasov v parlamente. Iná cesta nie. Že napriek tomu, že sme nevedeli, koho voliť a že nám bolo na grc z politiky, tak zamrznutí ruky, že aj neviem držať pačky. A napriek tomu, že nám bol na grc politiky, aj tak sme na volieb zúčastnili. A že potom sme sem vrátili toľkokrát, koľko bolo nutné, aby sa potreba zmena realizovala. Toto vám asi nepovie revolucionár, ani holohlavý násilník s kockou v rukách a túžbou ubližiť policajtovi. Toto vám povie len rodič, ktorý možno tiež cíti hnus a hnev, ale vie, že pochodovať a protestovať neprinesie nič, ak nie sme ochotní sa angažovať demokratické. Ďakujem veľmi pekne, uvidíme sa na stretnutí.